Testovanie 9 z matematiky z roku 2019, úloha číslo 13. Škatulka v tvare kvádra má rozmery 12 x 8 x 15 alebo 12 cm, 8 cm a 5 cm. Vypočítajte jej objem v litroch. Výsledok uvedte s presnosťou na 2 desatinné miesta. No dobre, tak poďme si nakresliť škatulu. Ktorá má v náčrte určite nie je také rozmery, ako hovorí úloha. Ale to vôbec nie je podstatné, dokonca aj tento roh mi nevyšiel úplne celkom presne. Ale povedzme, že to je nejaké zdobenie. No a táto strana má 12 cm. Teraz sú jednotky dosť dôležité, pretože objem ideme udávať v litroch. Že my musíme vedieť, v akých jednotkách pracujeme, aby sme ich potom nakoniec vedeli premeniť. Toto je 8 cm a toto je 5 cm, aj keď sa to nezdá. No, dobre. Takže objem celej krabičky je vypočítať všetky rozmery. Vypočítame obsah podstavy 12x8 a vynásobíme tú podstavu 5 cm, ako by sme ju 5 cm krát naukladali na seba. Krát 5. A tomu to sa rovná čomu? 12 krát 5 je 60. 60 krát 8 je 480, že? Čiže to sa rovná 480 cm kubických. Dobre, a teraz otázka je, koľko sa rovná 480 cm kubických litrov? Koľko to bude litrov? Čo znamená byť jedným litrom? Alebo čo znamená, keď ma niečo objem 1 liter? Koľko to je cm kubických? No. A teraz narad prichádza to, čo by si asi mal alebo mala vedieť, že 1 decimeter kubický rovná sa 1 liter. Kedysi dávno sa tak dohodlo, že práve 1 liter bude 1 decimeter kubický. Ale koľko má 1 decimeter vlastne centimetrov? Keď si predstavíš 1 decimeter kubický, tak je to nejaká kocka, ktorá má stenu dlhú 1 decimeter, 1 decimeter, 1 decimeter. Všetky tri steny sú dlhé 1 decimeter. A ty vieš, že to je 10 cm, že? Lebo deci, myslím, že z latinčiny alebo z gréčtiny, to už je jedno v tejto chvíli, rovná sa 10. Čiže každá strana je dlhá 10 cm. A teda ten 1 liter sa rovná 10 x 10 x 10 cm kubických. To sa rovná 10 na tretiu cm kubických. No a to nie je nič iné ako 1000 cm kubických. Čiže 1 liter, to si trošku oddelíme, 1 liter má 1000 cm kubických. Teraz, koľko litrov je niečo menej? A to nebude úplný celý liter, bude to menej ako 1 liter. Ale koľko? My musíme teraz nájsť ten pomer. A ten pomer nájdeme tak, že podelíme tú menšiu časť, alebo tú časť, ktorú chceme premeniť na litre, tak tú časť, ktorú chceme premeniť na litre, podelíme tým jedným litrom. Že koľkokrát sa ten 1 liter nachádza v tej meranej časti, čiže 480 lomeno 1000 rovná sa, no a ty vieš, že keď delíš pekným okrúhlym číslom 10, 100, 1000 a tak ďalej, tak desatina čiarka, ktorá je tu, ona putuje vlastne toľko krát, koľko je 0 dopredu. 1, 2, 3.
Čiže výsledok je 0,48 na 0,2 miesta litra. No to je výsledok, ktorý zadaš do testu v úlohe číslo 13. Ako ten najviac správny, ten najsprávnejší výsledok.